príznačná a keď je zmysluplná, tak vtedy ja sa teším. A mala som pocit, že teda práve u Alexandry Salmely tá hravosť je zmysluplná a tie jej knižky považujem za jeden z najzaujímavejších tvorivých vkladov v minulom roku do detskej literatúry. Je to zároveň debutantka u nás v slovenskej, teda jej debut je to v detskej literatúre a je to slovenská žijúca vo Fínsku. Minia Lízu ste možno videli ako večerničkový seriál, išiel cez Vianoce. Je to o nevidiacom dievčatku a o dievčatku, ktoré vidí. A je to v podstate úsilie ukázať odlišnosti vnímania sveta a ukázať deťom to, že ak nám chýba nejaký zmysel, ktorým vnímame svet, dokážeme ho vnímať inak síce, ale vôbec nie menej hodnotne a menej zaujímavo cez tie svoje iné zmysly. Takže táto figurálna dvojica tak objavuje svet spoločne a zažíva všelijaké fantastické a aj humorné zážitky. Zároveň je tam veľmi pekný vzťah medzi dospelým a dieťaťom videný teda v jednej i v druhej neúplnej rodine. No a čo sa týka prvej knihy, to sú také vtipné, miestami aj uletené rozprávky, miestami trošku možno aj drsné na to, ako sme zvyknutí, keď sa tam hrá futbal, keď sa tam hrá rok napríklad, ale zase myslím si, že ten vzťah medzi dospelým a dieťaťom je aj tu veľmi príjemný. A teda je to paródia, absurdita, fantázia, hravosť, kde teda tá zmysluplnosť nie je taká nápadná ako Minia Líze, ale predsa len sa nájde.